Tradičné dni v Liptovskom Mikuláši opäť nesklamali. Liptovská mládež zaznamenala úspechy v celoslovenskej súťaži krúžkov mladých priateľov poľovníctva. Leto prináša pre domácich aj návštevníkov obľúbené letné terasy. Akcia pod názvom Na bicykli bezpečne sa uskutočnila v Liptovskom Mikuláši už po tretí krát. Milí diváci, vitajte pri ďalšom vydaní Liptovských novín. Naši redaktori boli tam, kde sa niečo deje. Želáme vám príjemné sledovanie. Od štvrtka 18. júna 2015 sa centrum Liptovského Mikuláša zaplnilo stánkami počas tradičných stoličných dní. V piatok a v sobotu doplnil jarmočnú atmosféru bohatý kultúrny program a množstvo sprievodných podujatí. Kultúrny program stoličných dní odštartoval v piatok 19. júna detský folklórny súbor Pramienok a tanečníci zo základnej umeleckej školy v Liptovskom Mikuláši. Zaujímavým prvkom programu bolo jedinečné swingové vystúpenie od Fanny Fellows. Sladké máš ústa, asi tak rázela. Sladké máš ústa a viem, čo si chcela. Zažije to so mnou, ten maličký nevidíš pás. Tu na stoličných slávnostiach sme síce prvýkrát, ale páči sa nám to, pretože máte krásne námestie. No a budeme hrať a verím, že sa to bude páčiť aj tým ľuďom, čo zahráme. Každoročne patrí medzi najobľúbenejších vystupujúcich kapela Ploštín Punk, ktorá zaplní námestie, či svieti slnko, alebo je búrka. Inak tomu nebolo ani tento rok. Celkom by som povedal, že je dobrý tento rok. Na čo by si šla určite? No tak určite pôjdem na Ploštín Punk. Páči sa nám, čo sme videli. Boli sme na kolotočoch, prešli sme všetky stánky, myslím, že ich je dosť a večer sa tešíme na Ploštín Punk a na vidiek. Prišlo plné námestie, čo sa ešte pol hodín pred koncertom nezdalo, že prídu nejakí ľudia, lebo bolo to také skromné, ale nakoniec sa zaplnilo celé námestie a ako vždy Mikuláši, skvelá atmosféra, ľudia sa bavili, spievali, radosť hrať. Liptáci, čo sa vám na stoličných dňoch páčilo tento rok najviac? Remeslá, nejaké výrobky z remesiel a potom nejaký program. A na jedenie je vždy dobré. Zatiaľ len kupujeme, zatiaľ len sladkosti a tešíme sa na večerný program. Čo je najlepšie? Kolotoče. Kúpili ste si niečo? No áno, podporil som slovenského podnikateľa určite. Najviac zaplnené bolo centrum mesta vo večerných hodinách, kedy na pódium vystúpili najväčšie hviezdy večera. Vidiek a Smola a Hrušky. V Liptovskom Mikuláši sa koncertuje úplne takisto, jak na Liptove. Mne sa to strašne páči, ja som prvýkrát, teda vždy, ako často som v Liptovskom Mikuláši, ale dnes sa mi prvýkrát pošťastilo ísť aj do toho starého mesta. Som celkom prekvapený, že Liptovský Mikuláš je krásne mesto. Zábava na stoličných dňoch pokračovala až do neskorých večerných hodín. Všetci návštevníci sa už tento rok tešia na ďalší vydarený ročník. Pre televíziu Liptov, Romana Buganová. Po tretíkrát sa v Liptovskom Mikuláši uskutočnila originálna akcia pod názvom Na bicykli bezpečne. Cieľom podujatia bolo zvýšiť u detí záujem o vzdelávanie v cyklistickej doprave, nielen v teórii, ale aj v praxi. Liptov Arena sa v dňoch 18. až 19. júna stala dejiskom celoslovenského kola súťaže Na bicykli bezpečne. Hlavným cieľom bolo zvýšiť záujem detí o vzdelávanie v cyklistickej doprave a naučiť ich nielen teórii, ale aj praxi. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky je vyhlasovateľom veľkého množstva súťaží, ale súťaž zameraná na dopravnú výchovu na bicykli bezpečne je teda len jedna a v rámci týchto súťaží má veľmi významné miesto, že teda žiaci sa nenaučia len nejaké vedomosti, ale si to aj prakticky vyskúšajú, čiže tá názornosť je veľmi dôležitým prvkom oblasti dopravnej výchovy. Deti museli prejsť troma časťami súťaže. Testom z pravidiel cestnej premávky, prekážkovou traťou na bicykli a simuláciou cesty značenej dopravnými značkami. Pripravovali sme sa aj s kamarátmi a so tímom, ale bolo to trošku ťažké, ale dá sa to zvládnuť. Na súťaž som sa pripravoval u nás v Parchovanoch, no vlastne v Sečovciach na ZŽ obchodnej s mojim trénerom Cibakom a mali sme tam podobné prekážky, ako sú tu. Keď sme značku nepoznali, tak sme to pokazili, lebo sme išli tam, kde sme nemali. Celkom dobre, keďže som aj na kraji bol celkom dobrý na dráhe, aj na okrese. A je to podobné, ako to bolo aj tam. Ako si na svoje začiatky na bicykli spomína primátor mesta?
Ja pamätám si, ako vo všetkom samouk, takže dostal som bicykel a nech sa páči. Takže bolo tam pár pádov, to si tiež ešte spomínam, ale my sme mali ešte také podporné kolieska, takže tie začiatky boli podporené ďalšími pomocnými kolieskami, kým sme nezískali rovnováhu. Takže bicykel som obľuboval od mladosti. Súťaž sa v Liptovskom Mikuláši konala už po tretíkrát. Predovšetkým a k organizácii tejto súťaže viedla myšlienka zviditeľniť mesto Liptovský Mikuláš a okolie, pretože 15 ročníkov sa vykonávalo v hlavnom meste Bratislave. A keď sa uvoľnila možnosť získať túto súťaž prostredníctvom našej organizácie Autoškoly Grešo Grešová, tak sme sa rozhodli, že to jednoducho budeme vykonávať v týchto priestoroch, kde zviditeľníme mesto aj Tatralandiu. Ako ukázala prax, je to už tretíkrát, čo sa súťaž vykonáva v týchto priestoroch a detičky sa tešia 50% na súťaž a druhých 50% na prostredie, ktoré im tu naumožňuje vlastne po tej súťaži kúpať sa a vlastne vyšantiť sa. Víťazom tohto ročného kola súťaže na bicykli bezpečne sa stali deti z Košického kraja. Víťazi zároveň postupujú na medzinárodné kolo súťaže, ktoré sa uskutoční vo Viedni. Srdečne im gratulujeme a prajeme veľa šťastných kilometrov. Jednou z najlepších vecí v letnom období sú aj letné terasy. Niet snáď Liptáka, ktorý by ich nemal rád. Viac ako 15 terás povolila pre toto leto Liptovsko-Mikulášska radnica. V teplých mesiacoch túto možnosť chladenia a príjemného posedenia víta množstvo ľudí. Veľmi dobre, prospešné pre ľudí a prospešné aj pre zamestnávateľov, pretože určite si ľudia radi posedia vonku, poopalujú sa troška. Využívame radi. Vyhovujú nám letné terasy. Mám rada posedenie na letnej terase, lebo je to také vonku, človek môže popozerať ľudí okolo seba. Tak. Po 10. hodine je zakázané na terasách prevádzkovať reprodukovanú hudbu. Po polnoci sa stoly a stoličky odložia alebo zložia tak, aby sa nemohli používať. Každú novú terasu a jej celkový vzhľad najprv schvaľuje hlavná architektka z miestnej radnice. Vítame každého podnikateľa, ktorý otvorí letnú terasu, lebo tým umožňuje či už našim ľuďom, alebo aj návštevníkom mesta dať si to pivko, kávičku a pokúchať sa krásami nášho historického centra mesta Liptovský Mikuláš. Pre televíziu Liptov Milka Petríková. Aj Liptovská mládež inklinuje k poľovníctvu. Dokázali to svojimi výsledkami v 41. ročníku celoslovenskej súťaže krúžkov mladých priateľov poľovníctva o putovný pohár prezidenta Slovenského poľovníckeho zväzu poľovníkov. V sobotu 20. júna sa v priestoroch Strednej odbornej školy lesníckej v Liptovskom Hrádku konal 41. ročník celoslovenskej súťaže krúžkov mladých priateľov poľovníctva o putovný pohár prezidenta Slovenského poľovníckeho zväzu. Okresnú organizáciu Slovenského poľovníckeho zväzu v Liptovskom Mikuláši reprezentovali Sára Grajková, Matej Strelecký a František Mrázik, ktorí obsadili prvé tri miesta na okresnom kole. Súťažných disciplín bolo 12. Začínalo sa teoretickým testom, kde bolo 30 otázok a potom pokračovali ďalšie disciplíny až po športovobrané a strelectvo. Súťaže jednotlivcov sa zúčastnilo 51 detí. Väčšinou disciplíny zvládali hravo, ale našli sa aj také, ktoré im dali poriadne zabrať. Najtežšie boli asi rastliny pre mňa, lebo ich je veľa a centa sa asi podobajú. Tá strelba to je taká viac menej lotéria, tak kedy sa strelí lepšie, niekedy horšie. No a tá teória celkovo sa dá naučiť a je to ľahké. Pre mňa bolo najťažšie hlavne tie psy a spolovnícky zariadení to bolo pre mňa také najľahšie. Poľovníctvo je cieľavedomá činnosť a ich členom záleží na výchove budúcich generácií na mládeži. Na samotnej súťaži museli mladí priatelia poľovníctva a prírody ukázať množstvo teoretických, ale aj praktických vedomostí. Naučia sa vzťah k prírode, že zver treba nielen loviť, ale treba ju v prvom rade chrániť. Naučia sa obhospodarovať populácie zverí a ten vzťah ich, keď už to majú od malička vštepené, je úplne iné, ako keď poľovník v 50 rokoch si zmyslí, že chce byť poľovníkom. Ten vzťah je úplne na inom základe. Organizované poľovníctvo na Slovensku oslavuje tento rok 95. výročie svojho vzniku a preto nás o to viac teší, že si organizátori celoslovenského kola vybrali ako usporiadateľa Liptovských Hrádok. Je to úžasné. Ja viem, aj tie predchádzajúce ročníky boli úžasné, ale toto je dobré a musím
podotknúť, že Liptovský Mikuláš už piatýkrát robí túto súťaž, ale prvýkrát je na tejto hradockej pôde. A ako to nakoniec dopadlo? Pre Liptákov veľmi úspešne. V kategórii A zvíťazila Sára Grajková, Matej Strelecký skončil na vynikajúcom treťom mieste. V kategórii B obsadil František Mrázik piaté miesto, ale jediný bod ho delil od prvého miesta. V súťaži družstiev mladí Liptáci skončili na vynikajúcom druhom mieste zo 17 tímov z celého Slovenska. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Na Dolnom Liptove sa v stredu 24. júna uskutočnilo posledné tradičné výjazdové rokovanie vlády Slovenskej republiky. Pre samotné mesto Liptovský Mikuláš vláda pri tejto príležitosti priamo odobrila 430 000 eur. Pre mesto Liptovský Mikuláš je významné, že podporí vo výške viac než 100 000 eur budovanie protipovodňových opatrení. Pravdepodobne to bude v tomto prípade v Ploštine. Ďalej rozhodla o vyčlenení 300 000 eur na rekonštrukciu pavilónu v nemocnici, Liptovskej nemocnici doktora Jona Stodolu. Primátor Liptovského Mikuláša Ján Blcháč využil príležitosť a na stretnutí s premiérom sa mu poďakoval za všetky aktivity, ktoré smerovali do Liptovského Mikuláša. Postavili nám lodenicu v rokoch 2009, 10, 12, 13. Zorganizovali opäť dôstojné oslavy 70. výročia ukončenia druhej svetovej vojny celoštátne. Taktiež som sa poďakoval za prípravu prekládky železničnej trate, modernizácie železničnej trate. Vláda tiež poverila ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky Juraja Draxlera, aby hľadal v rozpočte na rok 2016 možnosti na vyčlenenie finančných prostriedkov určených na rekonštrukciu zimného štadióna v Liptovskom Mikuláši. Je všeobecne známe, že práve väčšie sídliska v Liptovskom Mikuláši majú nedostatok parkovacích miest a preto nové parkovacie plochy na nábreží určite potešili viacerých. To, že na nábreží na ulici Majerskej a v tej časti sa vybudovalo okolo 300 parkovacích miest, výrazne sa zlepšili podmienky a služby pre práve tú mestskú časť, ktoré mesto dokázalo zrealizovať to z vysokej výške finančnej, okolo 800 000 eur. Mesto Liptovský Mikuláš chce v týchto investíciách pokračovať aj v ďalších mestských častiach. Sú už pripravené aj nejaké stavebné povolenia a v rámci tých finančných možností, ktoré Liptovský Mikuláš má, určite sa pokúsime tieto podmienky parkovacích miest zlepšovať postupne. Stoličné dni v Liptovskom Mikuláši s takmer 600-ročnou históriou slávnostne otvoril primátor mesta Liptovský Mikuláš Ján Blcháč. Napriek tomu, že stánkov sa opticky zdá byť o niečo menej, o to sú kvalitnejšie, to znamená, nie sú tu nejaké šmejdy, ale je tu naozaj hodnotný tovar, tak mi to hovoria. No a som rád, že prijali pozvanie skoro všetky partnerské mestá. Na otvorení stoličných dní odovzdala trojica hokejistov z Liptova, Ján Laco, Marek Uram a Martin Cibák, finančný dar vo výške 10 000 eur na rozvoj mladých hokejových talentov. Následne v sobotu ich mohli ľudia zažiť v mestskej časti Demenová. Nezakrýte sa niekam, kde mám pošplháme, dotkneme sa ale hviezd, nie tých nebeských, ale hokejových, takže tu máme rodáka Jana Laca a jeho tým, ktorý si to rozdá s našim fotbalovým tímom. Okrem športového programu bola v Demenovej pripravená aj autogramiáda s hokejistami a kultúrny program, ktorý pokračoval až do skorých ranných hodín. 20. júna o 15. hodine sa v Mestskom kultúrnom stredisku uskutočnil komorný koncert pri príležitosti 200. výročia narodenia Ľudovíta Štúra. Diváci mohli medzi účinkujúcimi vzliadnuť komorný spevácky zbor Laeto Animo Liptovský Mikuláš, zbor svätého Jána Krstiteľa Liptovský Ján, spevácky zbor súkromnej umeleckej školy Liptovský Hrádok a zbor svätého Mikuláša Liptovský Mikuláš. Cieľom podujatia bola interpretácia slovenských ľudových piesní a ich úpravy v spolupráci s malými zborovými spevákmi zo súkromnej umeleckej školy, ktorým chceli aj takýmto spôsobom ukázať cestu. Pondelok zasadala na Mestskom úrade Rada starších. Zástupca primátora mesta Rudolf Urbanovič ich oboznámil s programom rokovania najbližšieho zasadnutia mestského zastupiteľstva. Predsedovia mikulášskych klubov dôchodcov predostreli zástupcovi primátora svoje požiadavky, ako zlepšiť život občanov Liptovského Mikuláša. Ich požiadavky obsahovali aj osadenie a rekonštrukciu pamätných tabúľ a okrem iného sa venovali aj hľadaniu nových priestorov pre kluby dôchodcov.
Za úspešné reprezentovanie Liptovského Mikuláša odmenil primátor mesta Ján Blcháč a zástupca primátora Rudolf Urbanovič troch majstrov sveta. Pamätné medaily a finančnú odmenu si vyslúžili dve mladé Mikulášanky, Romana Kiapešová a Martina Staroňová, ktoré sa stali v Pekingu majsterkami sveta v ľadovom hokeji B skupiny. Tak myslím, že to bolo hlavne psychicky náročné, pretože sa očakávalo od nás, že to vyhráme. Ale išli sme si za svojím cieľom a dokázali sme to. Takisto bol ocenený aj Peter Horniak, ktorý sa stal majstrom sveta v love dravých rýb na prívlač. Prvenstvo si doniesol zo Severného Írska. S celým tímom sme mali niekoľko sústredení pred týmito majstrovstvami. Myslím, že sme mali asi trikrát, bolo to či na Slovensku alebo v Českej republike a vlastne na týchto sústredeniach sme sa snažili čo najlepšie pripraviť na tieto majstrovstvá sveta. V závažnej porube sa 23. júna konalo zasadnutie Združenia miest a obcí Liptova ZMOL. Jeho členovia sa okrem vyhodnotenia snemu Združenia miest a obcí Slovenska venovali aj problematike školskej dochádzky, povinnostiam miest a obcí a čerpaniu eurofondov. Pre ich úspešnejšie čerpanie sa zástupcovia miest a obcí Liptova dohodli na pracovnej ceste do zahraničia. Som rád, že tiež majú naši členovia, ktorých je viac než 50, záujem získavať informácie alebo skúsenosti aj mimo hraníc Slovenska. A ako sme to aj v minulosti robili, tak sme sa dohodli, že pôjdeme na skúsy možno do Čiech, možno do Polska, možno do okolitých susedných krajín, aby sme možno lepšie pochopili, ako lepšie čerpať eurofondy v tomto najbližšom období. Zástupcovia petičného výboru odovzdali v utorok 23. júna v podateľni Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši petíciu s približne 1600 podpismi proti plánovanej výstavbe mosta ponad Váh a rozšíreniu spojovacej cestnej komunikácie v súvislosti s projektom prekládky železničnej trate a stanice. Hneď po prijati petície radnica ozrejmila ďalší postup. Radnica v Liptovskom Mikuláši prijala petíciu. Mesto bude samozrejme pri vybavovaní tejto petície postupovať podľa zákona o petičnom práve. Keďže investorom predmetnej výstavby mosta nie je mesto, radnica bude musieť v prvom rade posúdiť, či je primátor alebo mestské zastupiteľstvo práve tým príslušným orgánom, ktorý má kompetenciu vybaviť túto petíciu. Most v predĺžení ulice Belopotockého ako hlavná kompozičná severo-južná os mesta bol schválený ešte v územnom pláne v roku 1996. Následne v roku 2010 bol v novom územnom pláne mesta schválený a vyhodnotený ako opodstatnený a potrebný. O výsledkoch petície vás budeme informovať. Hokejbalom žila aj Palúcka. Poslanec tejto mestskej časti Marek Nemec zorganizoval v poradí už 5. ročník hokejbalového turnaja Matice Slovenskej. Zúčastnilo sa ho 6 mužstiev. Určený bol pre amatérov a rekreačných hokejbalistov. Na súťažiacich čakalo popoludnie strávené pri športe s kamarátmi a na víťazov aj bonus v podobe medailí. Tie si nakoniec domov odniesli Partizáni z prvého miesta, Matica Slovenská z druhého a na treťom mieste skončili Palúčanské medvede. Život v Liptovskom Mikuláši skvalitňuje radnica aj prostredníctvom pribúdajúcich miest pre detičky v materských školách. V okoličnom z nevyužitého pavilónu základnej školy vyrástla nová škôlka. Rekonštrukcia tejto materskej školy samotná stála niečo vyše 150 000 eur, plus k tomu bola nejaká výmena okien predtým, takže zhruba 200 000 eur sem dalo mesto z vlastných prostriedkov. Tým pádom sme z kola von z tých miest a obcí, ktoré majú kapacitné problémy s materskými školami, to znamená, že sme alebo budeme čoskoro pripravení poskytnúť kapacitu materských škôl v takej výške, akú potrebujú naše mamičky. Nová materská škola je dvojtriedná s kapacitou 40 detí. Môžu sa prihlásiť deti od veku od 2 rokov do plnenia povinnej školskej dochádzky, čiže 5-ročné deti sú najneskôr zaškoliteľné v materskej škole. Deti sa môžu prihlásiť z celého mesta, dokonca je záujem aj deti z okolitých obcí, teda ich rodičov. Škôlka pri základnej škole v okoličnom otvorí svoje brány už v septembri tohto roku. Stále miesto má v našom spravodajstve aj šport. Tentokrát sa budeme venovať finále Mestskej hokejbalovej ligy a 22. ročníku behu olympijského dňa v Liptovskom Mikuláši.
20. júna sa v areáli hokejbalového ihriska na Podbrezinách odohrali posledné dva zápasy tohto sezónnej mestskej hokejbalovej ligy. Sobotnejšie zápasy začali najskôr o 13. hodine, kde Black Devils v zápase o 3. miesto zdolali Baničné vysoko 12-5. Z titulu majstra sa tešili hokejbalisti Green Power, ktorí vo finále zdolali Funky Monkeys 5-4. Tak určite sú to skvelé pocity, keď sme dokázali zvíťaziť tento rok v mestskej hokejbalovej lige. Bolo to ťažké, náročné, pretože v prvom kole sme dostali najprv Hunovcov, s tým sa hralo ťažko. Sú to predsa len hokejisti, vedia hrať dobré hokej a tiež nepríjemne boli aj vo finále Funky Monkey. Behali, bolo to ťažké, ani jeden zápas nebol ľahký. Utorok 23. júna sa v blízkosti mestskej plavárne v Liptovskom Mikuláši uskutočnil 22. ročník behu olympijského dňa. Kategóriu žiakov 5. a 6. ročníka odštartoval bronzový medailista zo zimných olympijských hier vo Vancouveri, Pavel Hurajt. Ja som rád, že môžem byť opäť medzi športujúcou mládežou. Mám radosť, keď vidím toľko športujúcich detí a dúfam ja len potom, že neskôr bude z nich nejaký ten reprezentant. V poslednej kategórii žiakov 9. ročníka spojenej s dorastencami a juniormi zvíťazil Kristian Matejovia z Ľubele. Pre televíziu Liptov Tomáš Batis. Scenár posledných júnových liptovských novín sa naplnil. Nezabudnite, že televízia Liptov je o vás, s vami a pre vás. A tak radi uvítame vaše námety na reportáže. Kontakty nájdete na našej internetovej stránke www.tvliptov.sk. S ďalším vydaním našej spravodajskej relácie tu budeme 1. júla.